Ako chytiť cvrčka. No poď, kamarát. Kamarát. Hej. Kamarát. Tu je, kamarát. Na zlosť. Na zlosť. Na zlosť. A už je tu. A už je tu. Cvrček. Kamaráde. Juliana Assangea obvinili švédske úrady zo znásilnenia, ktoré sa malo udieť počas jeho Teraz ten jazvec. krajiny v roku 2010. On však obvinenia odmieta s tým, že sú vykonstruované. Podľa neho by ho následne vydali zo Švédska do Spojených štátov, kde vyčoril vysokému trestu za zverejnenie tajných amerických dokumentov na stránke Wikileaks. Tak a príde jazvec.